Lebo doba je taká, že ťa gňaví z každej strany, aby si bol dole, aby si bol utlačený, aby si bol stále nejaký taký paralizovaný. Možno aj spomínaš na to, že kedysi si bol taký viac ľahší, taký radostnejší, ale dnes radosť sa vytratila z tvojho srdca. Cieľ je, aby si horel ohňom Svätého Ducha. Cieľ je, aby si každým jedným dňom bol oveľa vnímavejší a citlivejší na hlas Svätého Ducha. Toto ty sa musíš naučiť aj ja. Stiahnuť pomazanie z neba. A pokiaľ ty to nerobíš dnes, kedy si to možno robil, lebo tvoje srdce horlo láskou, nebol si taký zablokovaný a zaťažený zlými vzťahmi, horkosťami. To je dôvod, prečo proste dnes už nevieš piť. To je dôvod, prečo dnes už nevieš stiahnuť z neba to pomazanie. Možno tvoj intelekt by aj chcel. Niekde v kútiku tvojho srdca a v kútiku tvojej duše to možno je ešte stále prítomné, že ja by som chcel ten olej. Chcel by som tú prvú lásku. Ale žiješ životom, ktorý ťa nevie do tej prvej lásky dostať. Za spasenie bolo zaplatené na kríži, ale za pomazanie sa platí cena. Za lepší vzťah s Pánom sa platí cena. Vieš, aká cena? Že zo svojho života budeš musieť odstrihnúť veci, ktoré ťa oberajú o prítomnosť Pánov. Chápete, lebo toto robí Kristovo slovo, tak ako tí emauzskí učeníci šli, Ježiš im vykladal písma a oni hovorili, že či nám nehorelo srdce, keď nám vykladal písmo. A ja ti poviem, že pokiaľ proste sa vytráca z tvojho srdca to také nadšenie, aj keď si na kázni, že ťa vôbec netriafa ani jedno z toho, čo poviem, alebo keď to povie nejaký iný kazateľ, tak srdce je chore. Srdce potrebuje prepáliť ohňom. Jak je to možné, že jedného dňa prišli s falošným ohňom? Jak je to možné, že opustili tú prvotnú cestu? Jak je to možné, že sa z ich srdca vytratila tá túžba, ktorá bola na začiatku, že človek slúžil Bohu, že nikto ho nemusel proste ťahať do cirkvi, nikto nemusel nad ním stáť, kontrolovať jeho život, alebo hovorí mu, počúvaj, dlho si v cirkvi, nebo poď. Lebo dnes je taká doba, že naozaj pastori musia pomaly žobrať ľudí o to, aby išli do cirkvi. A tak by to nemalo byť. Proste to z vlastnej iniciatívy by si mal ísť. Z vlastnej iniciatívy by to malo v tebe horieť s tým chápaním, že ty ideš budovať cirkev. Lebo je veľký tlak voči tomuto, aby aj modlitba bola uponáhlaná, aby aj modlitba bola ako taká jedna instantná polievka, rýchlo zbúchaná a potom zistíš jednu vec, že si si pomodlený, ale vnútorný stav sa nemení. Ostávaš prázdny. Síce Pán odpovie aj na modlitby, že to, čo si sa modlil, Pán dá, lebo je dobrý a počul tvoju modlitbu, ale On nechce iba naplniť to materiálne v tvojom živote, On chce prepáliť tvoje srdce ohňom. On nechce iba na povrchu riešiť veci, ale On sa chce dostať hlboko do tvojho srdca. Ale tá kľúčka je z tvojej a mojej strany. A pretože On je pomazaný, pomaže aj tvoj život. Z modlitby vyjdeš pomazaný. Nie je možné stretnúť sa s Ježišom a ostať suchým človekom. Ak ostávaš suchý po modlitbe, znamená to, že sa modlíš zle. Častokrát ostávaš prázdny a nenaplnený, aj keď si bol na bohoslužbe, kvôli tomu, že to je jedna ceremónia, ktorú si splnil, ale v skutočnosti sa nestretol s Kristom. V skutočnosti proste ostávaš nepremenený kvôli tomu, že bohoslužba sama o sebe ťa nepremení, ak ty nezačneš spolupracovať s tým, čo na bohoslužbe bolo kázané. Nestačí byť iba poslucháč. Ak počúvaš Božie slovo, je dobré, že počúvaš, ale keď podľa neho začneš žiť, Božie slovo uvoľní takú silu k tebe, že tvoje srdce bude prepálené ohňom. Napraví sa charakter, napraví sa tvoj život. Boh zmení to slovo, ktoré si prečítal, na slovo oživené duchom, ktoré urobí obriezku tvojho a mojho srdca a ty začneš žiť skutočne s Ježišom. Tedy to budeš cítiť vo svojom živote.